Tak pani trenérka, ako hodnotíš ten dnešný zápas? Presne aký bol výsledok. 29 stratených lopt a momentálne nikto nesplnil kritéria extraligovej hráčky, okrem najmladšej. A to je na tom celom tom smutnom. Tu nie je žiadna energia, tu nie je nič, čo by poskytlo tomuto družstvo niečo navyše. Tu sa všetci smejú po prehratom zápase, lebo všetko je sranda. Ale sranda odteraz skončila, pretože toto... Ja neviem, lebo toto nie je hodnotenie dnešného zápasu, ale iba to, že sa teraz dievčatá smejú a strašná sranda je hodnotenie dnešného zápasu, lebo pre všetky to je sranda. Ale bohužiaľ, sranda skončila a budem to riešiť a nie pohovorom, ale úplne inak. No, to je vec prístupu, čo možno z toho herného hľadiska, čím Ružomberok nás dneska tak najviac potrápil? Ničím. Absolútne ničím. Všetko sme vedeli, kto, čo, ako, kedy, kde. Presne sme vedeli, ale bolo to len, že oni chceli. Oni chceli ísť na doskok. Oni chceli doskočiť, my sme nechceli. My sme sa vozili a sme sa dovozili. Nikto nedal žiadnu energiu, žiadna odozva, žiadna spätná väzba v šatni. Na mňa nič. Dneska to nebolo nič. Tak do prvej štvrtiny sme podľa mňa nastúpili s energiou a snažili sme sa šľapať po nich a hrať rýchly basket, ale v tej druhej štvrtine to bol kameň úrazu a prestali sme brániť, aj v útoku sme prestali hrať. Čím to bolo, že od tej druhej štvrtiny možno už aj tá energia trošku upadla, aj pani trenérka o tom rozprávala, vieš to nejako vysvetliť? Nejak dostali sme rýchle protiútoky a nejako sme sa mentálne sme to nezvládli a stratili sme asi chuť hrať, tak mi to prišlo. Čím ten Ružomberok nás dneska najviac prevýšil? Asi tým chcením a tou agresivitou. V tom závere už ste začali pomaly sťahovať, ale nestačilo to. Začali sme neskoro, treba takto začať už z začiatku a pokračovať v tom celý zápas. Ty osobne si sa dneska zahrala dosť, tak čo vravíš na túto ďalšiu príležitosť v takom pomerne veľkom zápase? Som veľmi rada, že som dostala takúto príležitosť už začať zápas a mrzia ma teda tie hlúpe fauly a mrzí ma teda, že som nedala tomu družstvu všetko, čo som mohla. Dnes, aké je to hodnotenie? No, tak mňa to veľmi mrzí. Ja som dúfala, že tento zápas bude vyzerať lepšie a že ho môžeme aj vyhrať, ale bol to asi presne taký istý scenár ako v Ružomberku. Zase proste tá agresivita, boli tvrdšie, rýchlejšie v súbojoch nás. Boli všade o krok skore a neviem, čím to je, možno nám proste nesedí tá ich hra, ale neviem, musíme nejakým spôsobom sa vyrovnať aj s iným štýlom a prispôsobiť sa tomu, ak chceme vyhrať s nimi. Trenérka vyčítala malé nasadenie, málo energie, tak vieš povedať, že prečo tomu tak bolo? Tak ja si myslím, že sme na tento zápas boli dobre namotivované. Aj tá prvá štvrtina si myslím, že vyzerala dobre, ale Ružomberok je taký tím, ktorý proste dáva obrovskú energiu do toho vždy a myslím, že nás proste prevalcovali tým, že oni sa proste takouto hrou prezentujú každý zápas a my sa musíme tiež, ak sa chceme potom v dôležitých zápasoch vyrovnať im. Dneska prišla celkom dosť fanúšikov, tak čo by si im odkázala? No, že nás veľmi teší, že nás prišli podporiť, aj keď sme mohli určite podať lepší výkon, ale verím, že do budúcna sa ponaučíme aj z takejto prehry a dúfam, že diváci nás budú chodiť naďalej podporovať.